Len tak na také povedomie, nebudem presne tento text nejako rozoberať, len také povedomie, aby nám trošku chodilo v mysli tá predstava, prečo Duch Svätý akým spôsobom nás pôsobí, tak niečo z takej antropológie, ako vidí svätý Pavol človeka ako bytosť, je to v podstate taká biblická antropológia, tak hovorí v liste Solúnčanom, prvom liste Solúnčanom, že ustavične sa radujte, bez prestania sa modlite, pri všetkom vzdávajte vďaky, lebo to je Božia vôľa v Kristovi Ježišovi pre vás. Ducha neuhášajte, proroctvami nepohrdajte. A hovorí, že nech sa váš duch, duša, telo zachová neporušený do príchodu Pána Ježiša Krista. Čiže keď počúvame tie pojmy ako modliť sa, počúvame tie pojmy ako neuhášať ducha, počúvame také spojenia slov ako buďte naplnení duchom. A potom tam zaznievajú také veci ako duša, duch, telo. Tak si zrazu uvedomujeme, že svätý Pavol nehovoril iba nejaké, možno nie presne cielené, nejaké predstavy, ktoré by sa niekde rozplynuli v hmle, ale vedel presne, že je možné, aby tieto veci sa stávali skutočnosťou pre nás. Čiže jedna skutočnosť, ktorú si musíme uvedomiť, že Pán Ježiš hovorí, že sa priblížilo Božie kráľovstvo. A prišlo Božie kráľovstvo. To nebeské večné kráľovstvo, kde nie je ani čas, ani priestor. A ono sa priblížilo sem na zem. Zdá sa potom normálne, čo by sme my nevymysleli, ale teraz vieme, že je to normálne, lebo nám to tak Pán zjavil, že žijeme tu na zemi ako kresťania, ale patríme do Božieho kráľovstva a preto nám Boh musí dať tomu kráľovstvu a v tom živote, v tom kráľovstve tu na zemi nejakú výbavu, nejaký spôsob. Je tu kráľ, musí byť kráľ. Keď máme kráľovstvo, musí byť aj kráľ, ktorý nad nami kráľuje. Máme aj kráľovnú Pannu Máriu, máme nejaké vojsko nebeské a tak ďalej, ale on nám aj dáva nejakú výbavu pre náš život a to je dar Ducha Svätého. Čiže keď hovoríme aj o konferencií a charizmatických veciach, tak samozrejme stále hovoríme aj o tom odhaľovaní toho tajomstva Ducha Svätého v našom živote. Takže niečo k takému aj tomu pohľadu, ako to celé pôsobí u nás, v nás, čo všetko si máme všímať, lebo neprídeme sem len na chvíľku, niečo nasajeme a potom zase odídeme, niekde sa to vytratí, máme to nejakým spôsobom aj uchopiť. Tak prvá téza, ktorú je dobre stále si zapamätať, vždy si to treba zapamätať, je, že Boh Otec každému človeku, ktorý uverí v Ježiša Krista, stane sa jeho následovníkom, dáva dar Ducha Svätého. Každému. Čiže to je tá výbava, ktorú máme tu, na tejto zemi, keď máme žiť ako ľudia viery pre Ježiša Krista, pre jeho kráľovstvo. Čiže to nie je nejaké privilégium niekoho, nie je to privilégium vyvolených ľudí, je to privilégium pre každého človeka, ktorý sa rozhodne patriť Ježišovi. Boh Otec mu dáva Ducha Svätého. Čiže tá otázka nám musí byť jasná, že máme Ducha Svätého. Ak veríme v Ježiša, máme Ducha Svätého. Tá prvá vec, ktorú treba nejako si predstaviť, že na čo je potom charizmatické hnutie, na čo je potom charizmatická obnova, keď cirkev má Ducha Svätého, tak môže to súvisieť s istým stavom, možno takým nejakým nedorozumením medzi nami a Bohom ohľadom jeho plánu a našich predstav. No to vždycky bolo v Izraeli, že Boh vytváral život Izraela, ale oni mali svoje predstavy a Boh musel stále nejako korigovať, musel dávať prorokov a podobne, aby ich skorigoval tých ľudí na svoju vlastnú cestu. A tak je to aj s cirkvou. To znamená, Ježiš je Pán. Ježiš je hlava cirkvi. Ježiš je Pán cirkvi. On je vlastník, majiteľ cirkvi. Vlastníkom cirkvi, pánom cirkvi nie je ani Svätý Otec, ani žiadny biskup, ani žiadny farár vo farnosti. Ježiš je pánom cirkvi, on je hlavou cirkvi. My všetci sme jeho deti, alebo sme postavení do istého úradu, tak spravujeme jeho ľud. Nie svoj ľud, ale jeho ľud. Čiže si predstavte, že spravujeme jeho veci, jeho záležitosti. To je veľmi významné.
A každý kresťan spravuje jeho záležitosti. To sú aj nejaké talenty, o ktorých hovorí Ježiš, ktoré nám dáva, ich spravujeme. A nie sú to len prirodzené talenty, také tie prirodzené nadania. To sú duchovné veci, ktoré Boh nám dáva. Sú to jeho veci, ale my ich spravujeme. Sú pre naše dobro a pre dobro iných, pre dobro sveta, pre dobro cirkvi. Čiže to prvé, prečo tá charizmatická obnova nastala, treba dodať, že nevymysleli to ľudia. A snáď je to z toho, tam môže byť množstvo iných rôznych konkrétnych dôvodov, ale jedna taká vec je dôležitá, že je stála prítomnosť Ducha Svätého v cirkvi. Stála prítomnosť. Nemôžeme povedať nejakej cirkvi, že nemá Ducha Svätého. Alebo nejakej skupine, že tam není duch. Pokiaľ tí ľudia veria v Ježiša, musí tam byť duch. Je len otázka, že nakoľko dostane priestor sa prejaviť. Duch Svätý môže byť obsiahnutý v našom živote do istej hĺbky, intenzity, alebo aj do istej šírky. To znamená, môžeme hovoriť o nejakých veciach, ale môžeme ešte o ďalších, ktoré teraz nepoznáme. Môžeme byť oddaní Pánovi do istej takej intenzity viery a môžeme mať väčšiu vieru, väčšiu oddanosť. Čiže toto hrá úlohu. Myslím si, že z takej našej predstavy, prirodzenej predstavy, my rozumieme tomu, že Duch Svätý je v cirkvi a máme nejakú predstavu, stále o tom hovoríme, vždycky o tom hovoríme v cirkvi, že Duch Svätý pôsobí v cirkvi, ale sme tak prirodzene otvorení na také jeho prirodzené pôsobenie. To znamená, povieme to tak poľudovo, že nech ti Duch Svätý osvieti rozum, aby si prestal piť a podobne, aby si prestal toto robiť. Čiže máme takú predstavu, že ten človek sa zamyslí, dojde mu to a zmení svoj život, lebo Duch Svätý ho osvietil. Ale nič pri tom také nevidíme. Je zvláštne napríklad, keď som prišiel raz na jedno stretnutie, bolo to v Skokovech u Prahy, asi 80 kilometrov, neviem presne teraz u Prahy, mali sme taký seminár o evangelizácii, že som bol bohoslovec, tak tam bol jeden Jarda, fúskatý pán, ktorý videl evidentne, že kedysi veľa pila, fajčil, to bolo vidieť na jeho tvári, už nepil. On keď zbadal krížik, akýkoľvek začal sa usmiať, on bol ako opitý vtedy. A mi rozprávali svedectvo jeho žena, že rok predtým v tých Skokovech on bol ťažko závislý na alkohole, mal krvácanie do žalúdka, hrozila mu smrť a sa tam za neho modlil jeden človek, aby ho Boh od toho vyslobodil. On padol na zem a hovorí, celý deň mali s ním problémy, lebo sa tam zvíjal a kadejaké veci robil, nevedeli, čo s ním boli. To je v lese taká chata. Sa báli, že bože, ďalší prúser v cirkvi, teraz čo s tým človekom. A keď to prešlo, tak zrazu to bol iný človek. Stále sa usmieval, zbadal krížik, bol ako opitý. Niekto išiel okolo neho, sa mu kýval v ružencu krížik, on sa začal usmievať, ten Jardo. Keď sme mali spoločné chvály, on sa začal modliť, tak ja som úplne sticho si hovorím, bože, ten má otvorené srdce, on ako keby toho pána videl, tak bol. Čiže kto si, jeho žena si predstavila, že nech ho osvietí Boh, aby prestal piť, to vyzeralo veľmi dramaticky. Vyzeralo to tak, že mali strach, že čo teraz s ním budeme robiť, skončí seminár, čo ho naložíme na auto a odvezeme ho na psychiatriu alebo kde. Čiže my sme ochotní na také prirodzené pôsobenie Ducha Svätého. To má aj svoje dôvody, pretože sa bojíme byť nenormálni, bojíme sa veci, ktoré nás presahujú, nemať ich pod kontrolou a to má aj svoje nejaké historické korene. To je len príklad, to není dôvod, to je len príklad. Keď v staroveku pôsobili prorokyne, ktoré spravovali istý Montánus, veľmi známa postava, ktorého nejakým spôsobom bral na vedomie Tertulian, veľmi významný cirkevný spisovateľ, ktorý na základe toho fandil týmto charizmatikom Montánovým a napísal takú prácu Ad versus psychikos, čo znamená v preklade po grécky, že proti psychikom, to znamená kresťanom, ktorí žijú iba z psyché, z duše, a hovorí o psychikos a hovorí o pneumatikos, to znamená tí, čo žijú z duše iba z tých ľudských snažení, ale tí, čo žijú z ducha, ktorým všeličo zjavuje. Tak Montanus mal prorokyne, ktoré stále niečo prorokovali. Už vtedy mali problém, že tie veci mnohí odmietali, hlavne hierarchia. Prečo ich odmietali biskupy? No lebo proroctvá, ktoré spravoval Montanus od tých prorokyň, väčšinou pranierovali biskupových. Napomínali a pranierovali a tí historici, ktorí sa tým zaoberali, skutočne povedali, že v tých proroctvách bolo málo takého niečoho budujúceho, väčšinou to bola len kritika hierarchie. Tak hierarchia sa začala vtedy stavať citlivo na také proroctvá a hovorí ten autor, ktorý písal tieto veci, sa ich nejako skúmal, hovorí, že napokon dospeli k takému záveru, že prijali vedenie Duchom Svätým, ale nie cez také prorokovanie a podobné veci, ale
vyjadrili to tak biskupy, že Duch Svätý kontinuálne vedie cirkev vždycky cez jej hierarchiu, bez toho, že by si toho bola vedomá. To znamená, taká predstava, že však Duch Svätý nás vedie. To je to skutočne cez hierarchiu Duch Svätý vedie cirkev. To nemusíme ani rozoberať, ale vymedziť Duchu Svätému iba takú prácu, že vedie cirkev ako celok, bez toho, že by si to jednotlivci nejako boli osobne vedomí, to možno, že mu trošku dávame také hranice pôsobenia. Lebo potom by nemohol robiť to, čo napríklad on chce a my odmietame. Lebo keď všetko ide tak prirodzene, a si to neuvedomujeme, tak sa môže zdať, že robíme aj veci, ktoré si vymyslíme my. A Boha sa nemusíme pýtať, či si to tak želá. A zrazu zistíme z literatúry duchovnej, autorov duchovnej literatúry, že sa častokrát pýtali Pána, že kade má ísť ich cesta. Keď sa človek osobne pýta, ako sa má v živote rozhodnúť, čo má urobiť, aký krok v živote, tak potrebuje aj nejaké vnútorné vedenie Duchom Svätým. A to už nemusí byť vždycky iba také neuvedomelé. Môže to byť niekedy veľmi vedomé. Urobiť krok, ktorý nechcete napríklad. Čiže môže to byť to, že Boh vás niečo volá robiť a vy si to uvedomujete, že je to Božie riešenie, ale niečo vo vás sa tomu môže vspierať. Boh nepovoláva ľudí vždycky len urobiť to, čo momentálne sa im zdá byť úžasné. Môže to byť niekedy na prvý pohľad nepríjemné. A predsa, keď človek urobí ten krok, zistí, že to tak Boh chcel. A vtedy sa to... Čiže tá naša predstava, že Duch Svätý pôsobí tak ako keby neuvedomele a že takto sa nejako prejavuje, tak zrazu prišiel taký prelom v cirkvi a Duch Svätý začal robiť veci, ktoré ľudí pobúrovali a začal sa prejavovať tak, ako v skutkoch apoštolských. Zrazu ľudia hovorili jazykmi a niekto povedal, čo šalejú tí ľudia, čo sú vo vytržení. Začal prorokovať a tak ďalej. Čiže tá charizmatická obnova vlastne ako keby nesie v sebe práve tú možnosť, že Duch Svätý je pre nás do istej miery málo poznaná osoba. A my musíme sa snažiť učiť poznať Pána, že ako on chce pôsobiť. To je veľmi zodpovedná práca, ťažká a robíme pri nej množstvo chýb. To nevadí, to Pán nám to odpustí, musíme sa z toho vždy poučiť. Čiže môže tam byť aj to, že nedostatok poznania. Hovorí jeden prorok, že môj ľud hynie pre nedostatok poznania. Čiže Božie veci musíme aj poznávať. Ak ich nepoznávame, nevieme, v čo máme veriť. Preto musíme Božie slovo čítať. Ako môžeme poznať, čo Boh chce, keď nerozumieme jeho slovu, nerozumieme jeho stratégii. Taký príklad, keď som bol v seminári a bol som tretiak a dali ma na izbu s jedným spolužiakom. Ja som väčšinou, spolužiaci boli 10 rokov mladší odo mňa. A bol som tam so spolužiakom, ktorý stále sa krmil tvarohom, lebo chodil do činkárne a vždycky ležal na posteli, tak mal tú misku a takto si pchal do úst ten tvaroh. Evidentne mu to už nechutilo, ale hovoril, že potrebuje proteíny, lebo chodil posilovať. Ja som zase sa pýtal, že na čo potrebuje posilovať. A vtedy som mu hovoril niečo o daroch Ducha Svätého z listu Korinťanom a on bol taký, vtedy sme boli sami v izbe, nemal žiadnu nejaký rušivý vplyv a vtedy začal sa hovoriť, to neverím, že to takto je, že Duch Svätý toto robí. Hovorím, ako to, že to neveríš, máš to tu v písme, že ukáž mi to. Som mu tam nalistoval prvý list Korinťanom, kde hovorí Pavol o charizmách a on hovorí, fakt. A úplne bol červený z toho prekvapenia, že fakt, bol to veľmi úprimný kresťan. Začal mať túžbu byť naplnený Duchom Svätým a prišiel taký čas, sme sa za ňoho ani nemodlili, prišiel taký čas, keď sme mali prestávku v seminári, na štúdiu sme mali vždycky po obede štúdium, potom bola prestávka a zase sme mali štúdium, tak som išiel k nemu na izbu, ak som otváral dvere na jeho izbe, tak som zistil, že tam za dverami je stolička, tak som trochu potlačil a on tam vykúkol, taký červený, som tam nazeral a on hovorí, prišlo to. A bol úplne taký červený, ako keby bol zahambený, čiže Nedostatok poznania môže viesť človeka k tomu, že nevie za vecami viery ísť. A keď niektoré veci hovoríme, tak je to síce ťažký boj, lebo sú to neviditeľné veci, duchovné veci, nedajú sa robiť telesne, ale človek je stále povolaný mať tú vieru v srdci, ako keby tou vierou ísť za tým a túžiť potom, jak hovorí Pán Ježiš, že ak je niekto smedný, nech príde, nech pije. To znamená, že je tam tá podmienka, že ak je niekto smedný, ako môže chcieť ducha človek, ktorý není smedný po Bohu? Nemôže ho ani chcieť, ho nepotrebuje. Ako môže neveriaci človek chcieť Ducha Svätého, keď ani nevie, že existuje? To je logické. Čiže to je ten dôvod tej obnovy. Môže to byť práve tá situácia toho možno nedostatku poznania, ktoré
bolo nahradené iným poznaním, možno teologickými traktátmi, možno štruktúrou cirkvi, možno tým, že bolo územie, kde bolo kresťanstvo a nepotrebovali ľudia evangelizovať, nemali predstavu, na čo sú dary Ducha Svätého, nejaká moc, ktorá niekoho usvedčí, tak to nepotrebovali, sa to vytratilo a to nám aj niekedy potom vyhovalo. Keď prišla ten prelom charizmatický v cirkvi, v podstate len veci, ktoré v cirkvi boli vždy, ale v začiatkoch boli úplne normálne, potom boli len také ojedinelé, tak boli ľudia, ktorí boli úžasne nadšení a potom boli ľudia, ktorí povedali, že stop, to je úplne šialené, to musíme nejako eliminovať. Čiže tu sa zrazu vytvoril istý priestor pre takú polemiku a dialog. A my žijeme v tej polemike, v tom dialógu. To znamená, že my nie sme nejaký okraj cirkvi, my žijeme v cirkvi. Ale niektoré veci, ktoré uznávame, iní neuznávajú, a zase niektoré veci, ktoré iní od nás čakajú, my ich neuznávame. Čiže my žijeme v istej polemike a to je pre nás úloha, ako zvládať veci, aby sme naplnili Pánov zámer, nie náš zámer. Takže aj na to sú tie konferencie. Učiť sa to. Čiže obnova nastúpila spontánne, ale v základoch toho, že prečo to prišlo, bolo Božie slovo. To znamená, tí prví ľudia, ktorí zažili to odštartovanie toho, že sa začalo zrazu Duch Svätý takto prejavovať ako keby hromadne na tých ľuďoch, tak v centre toho stálo Božie slovo. Objavenie toho, že keď sa pýtali tí ľudia, že čo nám chýba, lebo oni vedeli, že sú veriaci, milujú Ježiša, modlia sa, ale stále cítili, že niekde nám chýba, sme hladní. A oni zistili, spoločne to čítali, zistili, že tu Duch Svätý sa prejavoval takto. A my sme to nikdy ani nevideli, že sa to takto prejavuje. A oni sa začali za to modliť a zapýtali, že a jak to prichádzalo na tých ľudí, no že vkladali na nich ruky. No tak oni to tak urobili v tej Azusa Street v Amerike v 1905 roku, že povedali, vy si sadnete a my na vás budeme vkladať ruky a budeme vzývať Ducha Svätého. Tak to bolo tak, že tí, čo vkladali ruky, tak tí začali hovoriť jazykmi. Bolo úplne také, reakcia bola taká, že tých ľudí eliminovali z cirkvi protestanti, vyhodili ich. Mali ich za šialencov. Samozrejme, že toto hnutie na druhej strane sa stalo veľmi príťažlivým. Prichádzali ľudia, ktorí zažívali obrátenie, vyliatie Ducha Svätého. A prvýkrát v histórii Spojených štátov sa čierni a bieli modlili spolu na jednom mieste, dovtedy museli byť oddelení. A tam to zrazu nikomu nevadilo, keď Duch Svätý pôsobil, že jeden je čierny, jeden je biely. Čiže toto je to, že ten bod, najprv ten prvý bod, že stála prítomnosť Ducha Svätého, ale môže byť ešte aj nepoznané pre nás. Druhé, že obnova nastúpila, začala sa šíriť. Objavenie skúseností, ktorá je presne taká aj popísaná v písme, volá sa, že krst Duchom Svätým. Je tam toto slovné spojenie. Čiže oni nehovorili len o daroch, ale hovorili o tom, tam sa hovorí v skutkoch, že to, že sa tie dary takto prejavujú, tak ten proces, tá udalosť, ktorú človek prežíva, tá skutočnosť, ktorá to odštartovala, sa nazývala krst Duchom Svätým. Tu vznikol zase ďalší problém, strašne veľa nedorozumení. Ľudia, ktorí prežívali krst Duchom Svätým, boli ohromne impulzívni a horliví pre spásu a účinní v evangelizácii. A zrazu narážali na tých klasických kresťanov, ktorí to nezažili, tí vyzerali, ako keby ich nezaujímal ani Boh. A tak došlo k takým predstavám, že na jednej strane tí pokrstení duchom začali veľakrát tvrdiť, že ty nemáš Ducha Svätého. Čo samozrejme tých ľudí, ktorí milovali Ježiša, urážalo a tak povedali, ty si fanatik, to nechcem mať takto ako ty. A v katolíckej cirkvi vznikol ďalší problém, keďže to bolo aj u protestantov, tak bol veľký problém, že jak to môže byť dobre, keď to je u protestantov. Vznikol ešte ďalší problém, a to dogmatický, s ktorým v podstate môžeme stále zápasiť, a to, že veď my máme krst vodou. A ten krst je sviatostný krst. A pri tom krste pôsobí nadprirodzená moc Ducha Svätého. Človek je znovu zrodený z Ducha Svätého krstom a dostáva Ducha Svätého. To tak veríme. To znamená, my nemáme nejakú inú možnosť nejako z toho vybočiť, že človek dostáva Ducha Svätého krstom. Je taký príklad, sú ľudia, ktorí zrazu uverili a milovali Ježiša, neboli ešte pokrstení. To znamená, nemôžu uveriť, keď nemajú Ducha Svätého. Je taký prípad skutkov apoštolských v 10. kapitole, keď Peter iba začal kázať a už ľudia prežili krst Duchom Svätým, viditeľne tak ich rýchlo dodatočne pokrstil, aby nemal problémy. To sú ale len také okrajové skôr prípady. Väčšina prípadov bola taká, že ľudí pokrstili a vtedy bol viditeľne daný Duch Svätý. Čiže nám zostáva tá predstava, náuka, že človek dostáva Ducha Svätého krstom. A sme aj včera hovorili, že nemôžem dostať 30% Ducha Svätého, lebo Duch Svätý je osoba.
Ja môžem dostať len Ducha Svätého ako osobu. Samozrejme to, ako pôsobí v mojom živote, závisí od mojej otvorenosti, nakoľko mu dám možnosť sa prejaviť. Čiže je tu ten problém, že my dostávame Ducha Svätého v krste. Mnohí práve kňazi, ktorí sú teologicky vzdelaní, povedia, na čo potom potrebujem krst Duchom Svätým, keď už mám Ducha Svätého? Mám ho v birmovke Ducha Svätého? Mám ho v kňazskej vysviacke Ducha Svätého? Na čo ešte potrebujem nejaký krst ďalší? Lebo my nemáme už mať ďalší krst, iba jeden? A to je v podstate len nedorozumenie. Je to v podstate len nedorozumenie, pretože keď si to predstavíme doslovne, tak áno, nemali by, máme takúto predstavu, ale ona môže byť mylná tá predstava, že krst Duchom Svätým to prichádza niekde tak z hora, niekde tak mimo nás, to na nás nejakým spôsobom padne. Ono to pravdepodobne takto neprichádza, to je len naša predstava. Ono to prichádza pravdepodobne takto. Duch Svätý žije v nás, keď sme znovu zrodení. Duch Svätý žije v nás, tá osoba, keď sme kresťania, sme pokrstení, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. On v nás žije, on nám dáva to svedectvo, ako hovorí svätý Pavol, že Duch Svätý spolu s našim duchom dosvedčuje, že sme Božie deti. To znamená, že keď máte vieru a viete, že ste Božie deti, tak to dosvedčuje Duch Svätý, nie len človek zvonku. Napríklad ja vám to teraz poviem, že ste Božie deti a vy poviete sme. Ale keď ostanete doma sami na posteli a prídete domov a povie manžel, manželka, deti povedia chod do keľu, aj s tvojou vierou, aj všetkým, mi lezeš na nervy, tak ťažko budete mať nejakú takú istotu. Ale keď sa stíšite a zavriete oči a začnete sa modliť, tak zistíte, že ste Božie deti. Čiže to robí Duch Svätý. A pravdepodobne to, čo písmo nazýva krst, pretože písmo, keď hovorí o krste, hovorí o nejakom ponorení. To slovo baptizo znamená taký obsiahly, ako keby ste utopení v niečom. To nemusí nutne vyzerať, ako keď na vás niekto niečo vyleje. Ale to slovo ponorený znamená, že ten Duch Svätý preniká všetko v našom živote. A jeden autor taký, Američan to nazval, že my skôr by sme nemali sme hovoriť, že Duch Svätý prichádza niekde z hora na nás, ale Duch Svätý sa uvoľňuje, vylieva v našom vnútri. A to je to, čo my nazývame vyliatie Ducha Svätého alebo krst Duchom Svätým. Čiže tie príbehy často vyzerali takto. Prišla nadšená slečna z konferencie z Čiech, plná ohňa, lebo zažila Božie veci a hovorí svojmu farárovi, otče, vy nemáte Ducha Svätého. Ten farár sa povedal, ona sa zbláznila, už to bolo u biskupa. Títo šialenci tvrdia, búrajú teológiu cirkvi, že ja, dôstojný pán, a nemám Ducha Svätého. To je proste len nesprávne pochopenie, nesprávne vyjadrenie. Keď jej povedala toto, ale to je možno nikto nevysvetlil, mne to nikto nevysvetlil. Som sa to musel sám učiť a dopátravať sa potom, aby som to pochopil, ako to funguje. Keby povedala toto, že otče, keď ja, žena, čo mám 9 tried základnej školy, 3 roky učilište a som matka 4 detí a nepracujem, lebo som v domácnosti a mám plnosť Ducha Svätého, tak o čo skôr vy ešte môžete mať, keď ste dokonca kňaz, tú plnosť Ducha Svätého. Oče, ešte viac toho môžete mať. Ja som to videla, sama to zažívam, tak možno, že by sklapol na chvíľočku i povedal, že ale nehovorte. A potom by doma rozmýšľal, že by. Čiže to je v podstate ten... Čiže tu nie je žiadny rozpor s učením katolíckej cirkvi o krste, tu nie je žiadny rozpor s učením o krste Duchom Svätým a tu nie je žiadny problém v tomto, len to posolstvo otvoriť sa Duchu Svätému, ktorý v nás žije a chce sa nejakým spôsobom uvoľniť. To znamená, my sa modlíme za ľudí, modlíme sa Duchu Svätý, príď na nich. Možno preto máme takú predstavu, že keď ho voláme, takže on niekde z nejakých 4 strán vetrov prichádza, ale on je dávno v nás aj v tom človeku, čo sa modlí, aj v tom je. Čiže mohlo by to vyzerať ešte ináč. Napríklad stretnete pohána, ktorý nič nevie o Bohu a budete mu hovoriť o Ježišovi a on tam klakne na kolena a povie, že chce byť spasený a vy sa budete za neho modliť, aby Ježiš vstúpil do jeho života, tak pravdepodobne bude znovu zrodený. A zažije to, že Ježiš je jeho pán. Čiže bude tam už Duch Svätý v jeho živote. Ale možno nevie o tom, že Duch Svätý sa môže prejaviť vo veľkej plnosti. V plnosti jeho života, jeho prežívania, v plnosti jeho služby, svedectva a tak ďalej. V plnosti lásky. A na to slúži práve tá skutočnosť toho vyliatia alebo krstu Duchom Svätým. Čiže hovoríme to nie preto, že nevieme o tom, čo to je. Vy viete už, čo to je. Pripomíname to preto, lebo možno niektorí ešte to neprežili, majú vedieť, že to môžu prežiť veľmi ľahko. A ide aj o to, že keď ste to prežili, musíte byť dobrými svedkami toho, čo ste prežili, aby ste nemýlili ľudí. A ja som veľakrát mýlil ľudí z nevedomosti. Rozprával som o tom, čo som cítil pri tom, keď som bol pokrstený Duchom Svätým, čo sa mi stalo.
A potom ľudia, ktorí to necítili, tak povedali, že tak oni asi nedostali Ducha Svätého. To len niektorí vyvolení, ktorí hovoria tak o svojich zážitkách. Ja som si tedy uvedomil, že k tomu, že hovoríte o tom, ako Boh sa vás dotkol, aby ste to prežívali, treba vždycky aj dodať ešte iné veci. A to, že Boh pracuje, aj keď to necítime, a to k tomu prídeme za chvíľočku, čo ďalší problém s tým vzniká. Čiže ten prvý problém je to, že nie je to rozpor s krstom, žiadny. Ďalší problém je, že nečakáme niečo z neba, čo by sme už nemali. To znamená, ľudia môžu, keď to neprichádza, mať predstavu, že Boh neodpovedá. Boh neodpovedá. On neprišiel do môjho života, necítil som nič, modlil sa za mňa. Ja som to tak prežil, ja som bol z toho úplne zakomplexovaný. Ja som to tak prežil. Bol som v Hradci Králové a tam sme boli v kostole Ducha Svätého, v katedrále a tam bola taká evangelizácia v rámci tej charizmatickej konferencie a teraz sa tam ten Američan pýtal, že kto není pokrstený Duchom Svätým. Ja som sa kus hanbil, to som ale dvihol, že nie som ešte, ja som už bohoslovec. Už som prežil, som zažil Pána, že je živý. Možno som to už dávno mal, ja som o tom nevedel, mne to nikto nepovedal. Som sa nemodlil v jazykoch, som prihlásil, že nie som pokrstený. A tam bacil na mňa ruky taký brat z Čia, hovorí, sedni si. Sadol som si a teraz začal. Položil na mňa ruky, sedel za mnou, ja som pozeral dopredu v tom hluku a on začal. Kúkol tak na mňa, nic. A ja, že nie. Nic. Ja som bol úplne zakomplexovaný z toho, že Bože, ten brat do mňa vkladá také nádeje a ja také drevo. Boh ma zavrhol. Začal som rozmýšľať, že ja mám asi nejaké hriechy jazyka. Ten môj jazyk asi bude potrebovať nejaké ešte oslobodenie, keď sa proste... A ten človek ma úplne zrujnoval. Ja som prišiel doma, som si povedal, že ja už nechcem nikdy o tomto ani hovoriť. Budem sa tu motať po tej charizmatických kruhoch, ale s jazykmi nechcem mať nič spoločné. A som zaklapol. Zaklapol som. Čiže potom to prišlo veľmi jednoducho. Prešiel rok a ocitol som sa úplne v tých skokových, jednoduchej situácii. Chodili sme si vždy sadnúť na večeru po Trojiciach a zrazu bol voľný stôl, tak ja som si sadol, kde bol voľný a tam si do okolností sadol ten, ktorý viedol ten seminár, bol z Írska a prekladateľka, volala sa Lišková, ten sa volal Cormac. A ja som práve vtedy niečo tej Liškovej, kým si on doniesol tie francúzske zemiaky na večeru, rozprával, že čo som prežil a to, že ja už nechcem jazyky proste, lebo oni sa večer modlili za ľudí, aby dostali, ja som tam nešiel a som jej to rozprával, prečo, že ja nechcem už jazyky z tejto skúsenosti. A on vtedy sa, jak jedol tie francúzske zemiaky, hovorí, what? Akože čo ja hovorím? A ona mu to vysvetlila, on odložil motanie, hovorí, že nemôže byť tak. Ty si bohoslovec, budeš kňaz, ty nemôžeš povedať, že sa nemôžeš modliť, nebudeš modliť v jazykoch, sa musíš modliť v jazykoch. Odložil tie, ja som to položil na mňa ruku, hovorí, a teraz začni hovoriť. Keď začnem ja, začni aj ty. Začal a ja to začalo bežať hneď, bez pocitov. Prestal a jedol ďalej. Ja som tam bol ako hlúpy a aj ona jedla ďalej. A potom ešte prestal zase jesť. A neberte si zo mňa príklad, mne to všetko dlho trvá. Prestal zase jesť a hovorí, že no a teraz skús spievať. A ľudia tam večerali a on mi dal zase ruku na hlavu a začal spievať v jazykoch. Ona začala, ľudia na nás pozerali a hovorí, spievaj. Ja som začal spievať a zase prestali a hovorí, like a Pavarotti, že ako Pavarotti. A zase jedol. A jedol som francúzske zemiaky, čiže nevyzeralo to veľmi duchovne tá situácia. Nevyzeralo to veľmi duchovne. Večer sme mali chvály, zase v tej miestnosti, bolo nás asi 30. Celé chvály som rapkal v jazykoch takto, až ma boleli ústa. Večer som si lahol, ráno som sa zobudil a nič. Zobudil som sa, žiaden pocit, nič som necítil, Boh bol preč. Si hovorím, odišlo to. Nebolo to práve. Bože, prečo práve ja mám takúto smolu? Tam sú takí ľudia obyčajní, tým to funguje a ja som takýto bohoslovec a mne to nefunguje. A zase som si začal rozmýšľať, že Boh ma si chce pokoriť. To Boh ma musí nejako skúšať. Vôbec to tak nebolo. Proste som bol nevedomý. Bol som nevedomý. Prišiel som do seminára, to bolo cez prázdniny, prišiel som po nejakých 2 týždňoch do seminára, išli sme sa prejsť na lúku a Robo Sarka hovorí, trošku sa pomodlíme, začal sa potichu modliť v jazyku, ja som len skúsil otvoriť ústa, išlo to. Po 2 týždňoch som sa nemodlil v jazyku, lebo som mal pocit, že to nepôjde. Čiže je to vec nepoznania. Čiže človek napríklad má problém s pocitmi a preto som tam dal to duch, duša, telo. Duch, svätý Serafim zo Sarova hovorí, že vnútri človeka je taká svetiňa a to je jeho duch. A Boh nás preniká v tej svätyni a tam sa s nami spája.
Znovu zrodí sa náš duch. Preto človek, ktorý je znovu zrodený, sa nezmení fyzicky. Napríklad nemá čierne vlasy, predtým mal blondiavé. Čiže znovu zrodíte sa, maximálne možno vidieť na vašej tvári nejaký údiv, radosť, ale ste rovnakí. A to preto, lebo Boh znovu zrodí nášho ducha. Ale my žijeme s pocitov, ktoré má naše telo. To znamená, to je psychika, psyché a to je telo, to nadšenie a tá radosť. A ľudia majú rôzne nadšenie, čiže nemusí to byť takto, že keď vás naplní Duch Svätý, tak on vás ide úplne roztrhnúť, ale to sú pocity človeka. Reagujem na ten úžasný dotyk, Boh je úžasná, láska ma preniká a zrazu plačem a niekto ja som neplakal pri tom, ja mám asi menej Ducha Svätého, čiže to je vec iba pocitov. Minule mi hovoril jeden mladý pán, taký začínajúci, aj káže, taký laik, v spoločenstve sme sedeli a on hovoril také svedectvá, plakal a hovorím, že tak chlapec je dojatý, plače, ja niekedy som plakával, teraz mi to nie vždycky tak ide. A keď sme už večerali, sedel oproti mňa, tak bol rád, že si môže podebatovať so mnou a hovorí, že v cirkvi sú asi len u nás, čo poznám, traja takí kazatelia, čo plačú a teraz mi vymenovali jedného, Nemaxoval, potom Miško Zámkovský a ja. A si hovorí, že si povedám, že poznám takých kazateľov, ktorí davy sa obracali, nevidel som ich nikdy plakať. Čiže to je vec osobnosti aj. Alebo podľa toho, čo Boh s nami robí a nás tie pocity ale nesmú mýliť. Čiže to je ďalšia skutočnosť, ktorú my musíme aj naprávať trošku v tej obnove, aby sme ľuďom nesvedčili nesprávnym spôsobom, že niečo je s vami neporiadku, lebo vy toto neprežívate, čo ja. My musíme učiť správne učenie. Dostávaš Ducha Svätého od Boha ako dar. Keď nasleduješ Ježiša, staneš sa jeho učeníkom, si pokrstený. Si ho dostal Ducha Svätého, keď si bol pokrstený ako dieťa, je v tebe. Len nebol možno braný na vedomie. Si nereflektoval na to, že v tebe je, lebo ti to nikto nepovedal. Čiže musíme vedieť ľudí správnym spôsobom povzbudiť a musíme im dať najavo, že to, že my sa modlíme v jazykoch a že sme pokrstení duchom, to nie je to, že sme nejakí super ľudia, ale že to Boh dáva každému kresťanovi pre jeho vlastný život, vlastné posvetenie. A musíme tým ľuďom nejakým spôsobom v tom pomôcť, aby sa zbavili tých prekážok, tých všelijakých rozmýšľaní, či je ich jazyk nesvätý a či ešte niečo v ich živote nevyznali. Lebo môžu tam byť aj takéto prekážky skutočné a to môže sa niekedy vyskytnúť, ale nie je to u každého vždycky. Takže toto musíme nejakým spôsobom takisto sami prežívať a dať na správnu mieru tie pocity. Ďalšia skutočnosť, ktorá je dôležitá, je, že v skutkoch apoštolských to vyzerá takto. Ľudia uverili v Ježiša a hneď prežili krst Duchom Svätým, trebárs. Alebo uverili v Ježiša a prišli tam apoštoli, kladli na nich ruky a boli pokrstení Duchom Svätým. A máme predstavu, že krst Duchom Svätým je signálom takej už dokonalosti človeka. To je ďalšia chyba asi. Je to podobné, ako keby sme povedali, že keď chceš ísť do kúpeľky sa sprchovať, najprv musíš byť čistý. Čiže keď povieme, že keď chceš byť pokrstený Duchom Svätým, najprv sa musíš polepšiť, niečo pre to urobiť a nejakým spôsobom sa zmeniť a nejako trošku na sebe pracovať. A ja som to tak zažil tiež. Tá konferencia, keď bola v Prahe, ten rok, keď sa ten chlapec za mňa ma tam pílil a ja som sa zakomplexoval z toho celý, tak som bol na spovedi a jeden významný človek vtedajší z Čiech, charizmatickej obnovy, nechcem ho menovať, tak som sa mu s tým posťažoval, že nič, že modlili sa za mňa, že nic. On hovorí nic a hovorím nic. No tak človeče, to není takový jednoduchý, mi hovorí, že to ja som na to čakal 2 roky, když sa za mne modlili. A ja hovorím, tak 2 roky. Čiže rozumiete, to je ďalší omyl. A my musíme proste dať trošku z ľudí preč takú tú hmlu nejakú, keď vidia nás a povedia, že ty si nejaký super človek, lebo ty sa modlíš v jazykoch a ja to kedy ja budem na teba mať. Čiže my musíme v tomto byť poctiví a ľuďom to svedectvo dať. Boh ťa má rád, Boh ti chce dať túto plnosť života. Boh ti chce dať tú plnosť svojej prítomnosti, aby pracoval v tebe, aby ťa posvedcoval a aby ťa učil. Čiže ďalšia potom posledná vec, ktorú v tejto rozprave musíme nejako si uvedomiť, je zmysel toho, prečo nám to Boh dáva. Účel, zmysel, alebo cieľ, zámer Boží, keď hovoríme o týchto skutočnostiach krstu Duchom Svätým. Zmyslom toho krstu Duchom Svätým je život v plnosti. Toto sme povolaní žiť, sme ako kresťania povolaní žiť život v plnosti. A samozrejme zase z toho vznikajú také nedorozumenia, že život v plnosti to už musí byť nejaký dokonalý človek. Boh nás tak miluje, že
Že nám nepovie, že synku, toto ti dám, až keď budeš už dokonalý. Samozrejme, že Boh mi nedá jadrovú zbraň, keď som dieťa. Ale to, čo potrebujem k svojmu budovaniu, mi Boh dá rád. To znamená, aby som mohol žiť život v plnosti, na to mi Boh dáva nič menej ako dar Ducha Svätého. Nič menej. To znamená, že len Duch Svätý môže človeka viesť k životu v plnosti. Len Duch Svätý môže človeka viesť k životu v dokonalosti. Nemôžeme to urobiť vlastnou sílou, aj keď tá askeza je vždycky nejakým spôsobom potrebná. Tá spolupráca s Pánom, to naše zapretie seba tam musí byť, ale bez Ducha Svätého nemôžeme ísť k plnosti. To znamená, že Boh chce, aby sme sa modlili v duchu. Boh chce, aby sme sa modlili z Božej moci. Boh chce, aby sme rozumeli Božiemu slovu. Čiže ten život v plnosti a ten krst Duchom Svätým a tie charizmatické veci nepredstavujú len charizmatickú konferenciu. To znamená, to nie je len v tom, že my sme teraz v nejakom klube, chodíme na konferencie a to je také naše, že to máme. To nepredstavuje len túto jednu skutočnosť. To predstavuje spôsob života v tej všednosti, ten život v plnosti. A tam sú také niektoré rozmery, napríklad osobný život a potom cirkev. To je nevyhnutné vedieť. To znamená, že náš osobný život. Ľudia často hovoria o tom, keď prežívajú to dotyk Ducha Svätého, tú návštevu Ducha Svätého, to naplnenie Duchom Svätým, že sa zmení ich prístup k modlitbe. Vtedy si uvedomíme, že modlitba to je na jednej strane naša práca a na druhej strane je to z milosti Ducha. To znamená, niekde tam musí človek robiť tú vlastnú námahu a urobiť niečo, a na druhej strane musí počítať s tým, že keď sa modlí, tak Duch Svätý sa má nejakým spôsobom v ňom modliť. Tam treba rozmýšľať nad tým, keď čítate písmo, keď sa modlíte, treba nad tým rozmýšľať, keď sa napríklad hovorí v písme, na niekoľkých miestach sa hovorí, svätý Pavol hovorí v Efezánom, hovorí to svätý Júda, že modlite sa v duchu svetom. To je, hneď povie oponent, ktorý povie, nepotrebujeme žiadnu charizmatickú, on povie, že každá modlitba je v duchu svetom. Ale nie každá modlitba je správne nasmerovaná, nie každá modlitba je správne nasmerovaná z viery. Čiže nemôže byť modlitba ako modlitba. Modlitba musí byť modlitba z viery. O to musíme bojovať. A na to nám dáva Duch Svätý svoju prítomnosť. Svätý Pavol to hovorí, že my ani nevieme, za čo sa máme modliť ako treba. Ale Duch Svätý sa prihovára za nás v našom vnútri, sa nevysloviteľnými vzdychmi. Niektorí ľudia to prežili, keď boli pokrstení Duchom Svätým, si zrazu uvedomili, že to z nich ide samé. Aj svätý Serafim to hovorí, keď hovorí o tej modlitbe, ktorú otec Mikuláš vás učil. Keď svätý Serafim hovorí o tej modlitbe, tak tiež hovorí, že keď Pán zahreje tvoje srdce skrze zjednotenie s Duchom Svätým, keď sa modlíš tú modlitbu, tak tá modlitba začne z teba prúdiť sama a začne ťa sítiť. Čiže my to musíme niekde rozumieť tomu, že na jednej strane je to naša námaha. A nemôžeme povedať, že keď sa cítim ťažko, keď oriem, tak to je nesprávna modlitba. Tá musí byť konaná z viery. A na druhej strane tam musí byť stále tá túžba, že Duchu Svätý, modli sa ty ešte vo mne. Ty sa modli vo mne, aby to malo správnu moc a správny cieľ. Čiže treba to aj precvičovať a treba to skúšať a treba vždycky o to bojovať. Každý zase to ináč prežíva. To raz hovoril Benedikt Grešel, kapucín, starý pán, ktorý hovorí, že poznal kapucína, ktorý bol vyhlásený za blahoslaveného brata a hovorí, keď som ho načapal v kaplnke, bol takto. Kláčal a hovorí, zažal som reflektor, lebo som myslel v noci, že tam nikto není. On si to ani neuvedomil, bol jak keby vo vydržení. Tak sa modlil. A on hovorí, fíha. A potom sa spriatelil s matkou Terezou a matka Tereza hovorí, ona keď sa modlí, trpí. Jej to ide, ako keď rúbete drevo. Proste ťažká práca. Čiže každý to prežíva ináč. Nesmieme to nejakým spôsobom podceňovať, nesmieme sa zavrhovať. A musí tam byť tá túžba. Bože, pomôž mi v tom. Bože, naplň ma. Bože, ty sa modli, nauč ma modliť sa. Takže keď prichádza Duch Svätý novým spôsobom do nášho života, k tomu životu v plnosti, tak je tam tá skúsenosť tej túžbe po modlitbe a tej skutočnosti, že si uvedomujeme, že tá modlitba je pre nás životom. Ďalšia vec, ktorú zakusujeme, sú sviatosti. Ľudia stále hovoria, ktorí prežili krst Duchom Svätým, dostali nový vzťah k sviatostiam. Úplne nový, živý vzťah k sviatostiam. Toto treba vedieť. Máme zase problém, protestanti nemajú sviatosti a oni majú krst Duchom Svätým. Zase môže to byť veľmi jednoduché. Keď niekto nemá predstavu, že to môže fungovať v sviatostiach, to je ťažko, aby to rozumel.
Keď niekto nemá predstavu, že Panna Mária, keď ju prosíte o pomoc, to není modlárstvo, tak nevieme my prekonať jeho také zábrany, ktoré sú vrodené v ňom. Ale to neznamená, že ten Duch Svätý v nich nepôsobí, alebo v nás nepôsobí. Áno, už budem končiť za chvíľku. Čiže Duch Svätý nám dáva nový vzťah k sviatostiam, z toho budeme asi vychádzať aj otec Václav, že sme pokrstení, že vlastne si nejako obnovujeme tento svoj krst. A potom nás učí nový vzťah k písmu. Musíme sa učiť z Božieho slova, brať to slovo ako niečo, čím nás Boh vyučuje. No a potom nám zostáva ten rozmer cirkvi. To znamená, že my sa musíme učiť v tej cirkvi žiť ako ľudia, ktorí pomáhajú Pánovi, aby bola budovaná. Na tej malej úrovni, farskej úrovni, jednoduchej úrovni, rodine, ale aj na tej veľkej úrovni. Tak ďakujem pekne, som trošku už pretiahol.